Europoslanec Milan Mazurek varuje pred narastajúcou cenzúrou a globálnymi plánmi, ktoré podľa neho smerujú k obmedzovaniu slobody a vytvoreniu svetovej digitálnej totality. Vo svojom prejave kritizuje pakt pre budúcnosť a označuje ho za nástroj globalistov na ovládnutie ľudí a zotročenie spoločnosti. Nastupuje cenzúra internetu. Globalisti prijali extrémny dokument. V Europarlamente. Nám komisárka Jurová prišla predstaviť závery samitu pre budúcnosť OSN, ktorý prijal tzv. Pakt pre budúcnosť. Znamená to prihlásenie sa k svetovej vláde, ešte viac zeleného fanatizmu a kontrolu obsahu na internete na celej planéte, vraj v rámci boja proti dezinformáciám a extrémizmu. Dokument síce nie je právne záväzný, no najdôležitejšie globálne technologické korporácie sa k jeho záverom hlásia. A tie sú v tomto procese ešte dôležitejšie než samotné štáty a vlády. Svetová digitálna totalita, ekonomické otroctvo celej planéty, to sú v skutočnosti ciele vašich globalistických paktov. O tom bol pakt o migrácii, o tom je tento pakt o budúcnosti, o tom sú všetky návrhy, z dielne Svetovej zdravotníckej organizácie. My nie sme natoľko hlúpi, aby sme vás nevideli na Svetovom ekonomickom fóre, ako si s Klauzom Švábom hrkútate o tom, že ľudia nemajú nič vlastniť, ale majú byť šťastní. Vašim cieľom je ľudí zotročiť, pripraviť ich o slobodu a zaviesť absolútnu totalitu. Ani sa tým de facto netajíte, akurát tomu dávate krásne názvy, hovoríte o tom v honosných tituloch ako záchrana planéty. Málo kto z vás je natoľko naivných a hlúpych, aby verili, že keď si v Európe zakážeme auta so spalovacím motorom, tak zachránime planétu. Skutočný cieľ je pripraviť ľudí o možnosť vlastniť normálny dopravný prostriedok. Skutočný cieľ je uvrhnúť ich do chudoby. Pretože zotročeným, poslušným, závislým ľuďom, ktorí sú v chudobe, sa vládne ďaleko lepšie ako ľuďom, ktorí sú slobodní, ktorí majú svoje práva a ktorí si môžu vážiť svoju dôstojnosť. Videli sme to počas doby covidu, vidíme to teraz. Nechcete sa svojich globalistických plánov vzdať, ale my proti ním vždy budeme bojovať, povedal Mazurek. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.